Ďakujem veľmi pekne. No, čo sa týka toho voľného času, tak lekárska fakulta mi ho veľa nenechá. Takže v rámci voľného času sa nielen ja teda, ale aj s kolegami sa venujeme blogu, ktorý bol spomenutý a ktorý sa volá tak, ako vlastne som bol predstavený Lovci šarlatánov. A o čo vlastne ide? Keď človek študuje na lekárskej fakulte, tak nevyhnutne, ako sa postupne neuprediera, tak sa dostane do štádia, že sa o známi začnú pýtať, že čo znamená tento výsledok a čo znamená táto diagnóza. A zvyknú sa pýtať, alebo zvyknú vám poslať, teda tí takí, no, babičky zase nie, ale tí, čo už sú Facebookovi známi, tak tí vám zvyknú poslať článok, že prečítaj si, čo si o tom myslíš a podobne. A tak sa to stalo aj v mojom prípade. Ja tam takú otázku do publika. Koľký z vás počuli o tom, že sa dá rakovina liečiť práškom do pečiva? Pokiaľ nikto, a jeden tam pár rúk vidím zdvihnutých, alebo inak povedané sodou bikarbonou, to je skoro to isté. A takto som sa dostal aj ja k niekoľkým článkom, posielal im ich známy a jeden z nich bol pre mňa závažnejší z toho hľadiska, že som sa dozvedel, že istá známa nechce kvôli tomuto článku ísť na nejakú preventívnu prehliadku. A z toho okolnosti som sa dostal aj k tomu s tou rakovinou a sódou bikarbonou. Ak som sa nad tým zamyslel, konkrétne toto bol rozhovor, alebo teda to boli články od mojej mamy a pýtala sa ma, čo si o tom myslím a ja som jednoducho povedal, že podľa mňa je to hlúposť. Otázka znela, prečo je to podľa teba hlúposť. Tak som jej to jednoduchým spôsobom vysvetlil, prečo to nemôže fungovať a ako to v skutočnosti funguje. A výsledok bol ten, že áno, povedala, že aha, áno, dáva to naozaj, tieto úplne, nedáva to vôbec zmysel, čo sa tam píše. A tak som sa ďalej začal tým zaoberať aj s viacerými kolegami, ktorí si všimli, že sa tomu venujem, že také články hľadám. A skúšali sme aj debatovať s tými autormi, pretože ten článok konkrétne, o ktorý išlo, nenašiel som tam žiadneho autora, nenašiel som tam žiadne odvolanie sa na nejaké zdroje, na nejaké odborné publikácie alebo niečo podobné, skrátka, čo by opravňovalo autora vyzývať k niečomu tak nebezpečnému, ako je odmietanie onkologickej liečby. To je rak choroba, ktorá, myslím, v každý svete predstaví, čo znamená a nemusí dať človeku druhú šancu. A tak sme skúšali diskutovať s týmito autormi a prišli sme na ďalšie rôzne metódy, ktoré nám tam boli predkladané, že sú lepšie, že sú účinnejšie a vždy to bolo zaobalené s tým, že je to niečo, čo je nejakým spôsobom tajné a nikto nechce, aby to bolo zverejnené a podobne. A keď sme sa o tom snažili si získať viac informácií, zistili sme s kolegami, že na slovenskom internete alebo na slovenskom internetovom éteri je pomerne málo informácií, alebo pomerne málo informácií v našom jazyku. Keď už ste sa pustili do hľadania v angličtine, väčšinou ste našli toho viac, ale takisto ste sa najprv museli presekať cez veľké množstvo článkov, ktoré mohli byť zavádzajúce alebo ktoré neboli celkom kvalitné, lebo aj napriek tomu, že podávali iný pohľad, nebolo v nich dosť zdrojov, nevedel si to človek overiť. No, a tak sme sa rozhodli, že založíme blog a skúsime pár tých článkov vyvrátiť sami. Jednoducho postup je úplne jednoduchý, vezmete článok, ktorý sa vám zdá, že je tam niečo chybné, vysvetlíte, čo je tam chybné, vysvetlíte, prečo je to chybné a ako by to malo byť v skutočnosti. Teda nie ide len o to vyvracať alebo poukazovať na niečie chyby, konkrétne sa nesnažíme ani o konkrétnych ľudí, skôr o tie idei ako také, ale aj pridať k tomu nejakú informačnú hodnotu, čo sme postupne začali rozširovať na stránke tým, že sme začali písať aj články, ktoré sú len informatívne. Čo je to schizofrénia? Veľa ľudí nevie, napríklad, keď si predstaví, čo si má predstaviť pod pojmom schizofrénia, aká je to závažná choroba. No a počas toho roku, lebo naša stránka má asi rok, by som síce nikdy nečakal, že tu budem stať, ale za to sa nám podarilo prísť k viacerým veciam. Prvá taká, a to sú v podstate dve z nich som si vybral, a dve z nich sú to posolstvo, ktoré vám dnes večer chcem odovzdať. Prvá z nich je, že naozaj dnešná doba je charakteristická tým, že človek sa bez problémov dostane k informáciám. Ak vám poviem nejakú diagnózu, ktorú ste hoci v živote nepočuli, každý z vás si ju môže naťukať na svojom telefóne a okamžite budete mať nejaký výsledok. To však neznamená, že ten výsledok bude kvalitný. Ešte donedávna tu bola doba, kedy človek musel hľadať hoci diagnózu psoriáza alebo niečo podobné, keď ste chceli vedieť o tom niečo viac, museli ste ísť do knižnice, siahnuť po nejakej knihe, ktorú napísal nejaký odborník a pod ktorú sa podpísali ďalší dvaja recenzenti, že áno, táto kniha je obsahom vhodná, či už ako učebnica, alebo ako knižka pre laiko, alebo ako knižka pre postgraduál. Dnes internet stiera všetky tieto rozdiely. Na internete neviete, či ten článok písal odborník, či to písal niekto, kto sa tomu len venuje ako amatér, alebo to písal z čiste záujmových dôvodov. Jednoducho to nezistíte a pokiaľ tam ani nie je podpísaný, nemáte sa možnosť nejakým spôsobom dopatrať. Takže to, čo je v dnešnej dobe dôležité, čím ľahšie sa k informáciám dostanete, tým ostražitejší musíte byť. Aspoň mne to tak pripadá, to, čo ja zažívam denne, vidím, je to, že čím jednoduchšie som sa k niečomu dostal, tým je väčšia pravdepodobnosť, že to je niečo, čo okolo toho je síce veľký ošiaľ, pretože vyhľadávači vyhľadzujú výsledky podľa toho, ktoré výsledky sú najobľúbenejšie, najklikanejšie, ale to neznamená, že sú to aj tie najlepšie. Takže to by bolo prvé posolstvo, vyhýbať sa veciam, ktoré sú 100% zaručené, ktoré sú 100% prírodné, alebo ktoré sú liekom na všetko. Hej. Samozrejme, čím niečo je jednoduché pravidlo, čím je niečo liekom na viacero chorób, častokrát na choroby, ktoré sú úplne opačné,
tým väčšie pravdepodobnosť, že čítate nezmysel. A druhé zistenie, ktoré sme aj s kolegami zistili, alebo ktoré sme postupne, na čo sme postupne prišli, bolo, že aj my to robíme. Aj my sa pýtame svojich známych, ja sa pýtam svojho kamaráta, ktorý je teoretický fyzik, nech mi povie, čo si myslí o tom článku, ktorý nemusí byť na nejakej šarlatánskej stránke, je to článok v populárno-vedeckom rubrike nejakých novín o nejakom novom neutríne, ktoré objavili, a pýtam sa ho, čo si o tom myslí. On mi častokrát mi povie, že je to prekrútené alebo že je to nesprávne interpretované. Pýtam sa svojho kamaráta právnika, čo si myslí o tej právnej otázke a podobne. Takže tou druhou myšlienkou, ktorá tu je, že ľahšie než zdieľať informácie, než kliknúť na to tlačítko zdieľať, môže byť aj, alebo zaujímavejšie pre človeka môže byť pokúsiť sa aj vytvoriť nejakú, sám o niečom ostatných ľudí naučiť a informovať. Všetci sa niečomu venujeme, každý z vás má svoj odbor, ktorý študoval, ktorému sa venuje, ktorom pracuje, koniec koncov aj my tu, ktorí tu dnes hovoríme, každý má niečo svoje, čo vám chce odprezentovať. A takto môžete sa aj vy všetci pokúsiť to svoje, čo máte radi, čomu sa venujete, približiť to svetu a prispieť k tomu, aby o tom vašom, o tom, čo máte radi a čím sa chcete na svete zapísať, aby o tom na internete boli kvalitné informácie. Na internete už nie je problém dať akýkoľvek, urobiť si vlastný blog, zdieľať, informovať ľudí. Takže to druhé posolstvo je, že snažme sa nielen zdieľať informácie, ale pokúsme sa ich aj kvalitne vytvárať. Ďakujem.